som predala slovo obchodnému riaditeľovi Jarovi Krajčerovi, Jaroslavovi Krajčerovi, ktorý vám podprezentuje výsledky VDA z minulého roka. Ďakujem pánu prezidentovi. Ešte raz vítajte. Želám vám dobré ráno, dobrú chuť. Kým sa dostaneme k roku 2014, rád by som vám odprezentoval výsledky roku 2013, ktoré všetci veľmi dobre poznáte. Dovolte pár komentárov, ktoré vám možno objasnia, kam sme sa za ten rok dostali. V roku 2013, na začiatku roka, sme tu prezentovali pozíciu značky za rok 2012. Isto si dobre pamätáte, Hyundai vtedy skončil na pozícii číslo 5. V roku 2013 sme si stanovili ambiciózne ciele. Je však pravda, že bol to ťažký boj. A špeciálne v tej skupine medzi značkami Škoda, Volkswagen, Peugeot, Kia, Citroën, ktorí takisto sa snažia o dobitie toho najväčšieho miesta. Ten výsledok, pozícia číslo 3 je naozaj na zamyslenie v tom, že naozaj to stálo kúpec energie na všetky a takisto aj dealerskú sieť. K tej situácii, v tej siete sa dostaneme neskôr. Ja by som rád uviedol vlastne zo pár faktov. Hyundai ako jedna z mála značiek z tej prvej desiatky zaznamenala nárast. Z prvej päťky náš nárast bol najvyšší, skoro 14%. Veľmi ovplyvnila trh situácia v značke Škoda, ktorá prakticky klesala o rovnaké číslo, ako my sme rastli, s tým, že v mnohých mesiacoch Škodovka dosahovala podiel okolo 14,15%. Jej pokles ovplyvnil aj celý trh. Keď si zoberiete mínus 4%, ktoré sú za rok 2013 oproti roku 2012, viac ako 70% tohto poklesu tvorí pokles značky Škoda. A tá situácia počas roka bola pomerne dramatická. Napríklad za prvý kvartál 2013 trh klesal od mínus 13%. Čiže je pomerne ťažké presne odhadnúť, ako sa bude trh vyvíjať. Pomerne ťažké odhadnúť, čo prinesú ďalšie mesiace. Takže o to tá pozícia číslo 3 je viac potešiteľná. A my sme naozaj spokojní s týmto výsledkom. Tento rok sa naozaj budeme sústrediť na to, aby sme toto miesto dokázali obhájiť. Počas toho roka tu vidíte krivky a tu vidíte vlastne vývoj počas tých jednotlivých mesiacov. Naša stratégia, ktorú sme si stanovili, hlavne v roku 2012, sme ju ďalej vylepšovali v roku 2013, sa nám osvedčila. S tým, že pekne vidíte, že ten výsledok je rovnomerný počas takmer celého roka. Máme tam jeden výpadok v mesiaci október, tomu sa dostaneme neskôr, je to hlavne kvôli nábehu novej X35 alebo exitovaného modelu X35, ktorá do začiatku naozaj nešla tak, ako sme si aj my sami predstavovali. S tým, že potom už ten koniec roka bol v znamení naozaj silného rastu, hlavne vďaka obchodným akciám a novým benefitom, ktoré sme aplikovali v 4. kvartáli. A plus samozrejme víťazstvo alebo jedna z popredných pozícií v policajnom tendri. Ten podiel na trhu bol 7,5%. A ako som už spomenul, značka Hyundai zaznamenala nárast o takmer 14%. Krátka rekapitulácia, je to od roku 2008, kedy Hyundai ako priame zastúpenie továrne vstúpilo na slovenský trh. Predtým Hyundai bol zastupovaný súkromným importérom. Od roku 2008 ten náš nárast je pomerne jasný. Samozrejme aj tie roky 2010-2011 tam bola mierna stagnácia s tým, že od roku 2012 do roku 2013 vidíte, že tá krivka je pomerne strmá. Ako tento raz bude pokračovať, je naozaj aj na nás, aj na konkurencii, takže očakávame naozaj ešte tvrdší boj. A pre nás momentálne naozaj hlavná úloha je obhájiť tie pozície, keďže mnoho konkurentov až do roku 2012-2013 Hyundai väčšinou podceňoval. Dnes je situácia opačná. Mnohé značky reagujú na naše aktivity, mnohé značky zavádzajú podobné benefity ako Hyundai. Jeden z príkladov spomenie značku Škoda, ktorá pred 3 mesiacmi zaviedla financovanie na pätinky, ktoré používame už skoro 2 roky. A hlavne vďaka tomuto benefitu Hyundai dokáže predávať autá s vyššou pridanou hodnotou a pomerne výrazne vyššou cenou vozidla.
My sa snažíme posledných 4-5 rokov odpútať od toho dlhoročne budovaného keby imidžu značky, ktorá ponúka iba najnižšiu cenu. A keď si pozriete, aký máme model mix, aké varianty predávame, hlavne z i30-ky, tak to už nie je o tom, že Hyundai patrí medzi najlacnejšie auta, práve naopak. Tá cena, tá hodnota, ktorú dnes Hyundai ponúka, patrí medzi najvyššie v rámci konkurencie a aj vďaka tým benefitom sa nám darí predávať čím ďalej drahšie vozidla. Vďaka tej práci v minulých rokoch sme sa stali zaujímavé pre štátne organizácie. V roku 2013 sa Hyundai stal jedným z troch hráčov, z jedných z troch top hráčov, ktorí mali možnosť dodávať vozidlá pre štátnu správu. Je to celkovo 462 vozidel. K tejto téme vám potom povie ešte viac náš pán riaditeľ. Ja sa nebudem venovať všetkým segmentom. Tieto štatistiky máte k dispozícii, čiže len pre krátkosť času sme vybrali tie, v ktorých Hyundai naozaj teraz ponúka nové modely, plus je to pre nás, sú to segmenty, ktoré sú pre nás najdôležitejšie. Rok 2013 bol znamení odchodu prvej generácie modelu i10. Očakávam, že všetci ste mali možnosť vidieť a jazdiť novú generáciu i10, ktorá nastupuje pomerne razantne na trh. Tým, že za január napríklad i10 sa umiestnila na druhom mieste v segmente malých vozidiel, s tým, že ten rok 2013, ktorá považuje ako rok odchodu, výpredaja a plus aj už sme ukončili objednávky niekedy v lete, to vozidlo sme reálne prakticky pol roka roku 2013 vôbec nepredávali. Segment B, ktorý na Slovensku zaznamenal pokles, napriek tomu je to stále jeden z najdôležitejších segmentov na trhu, je v znamení samozrejme koncernu Volkswagen. Napriek tomu, že máme dnes už 6-ročné auto na trhu, viete sami, že je to náš najstarší produkt, je od roku 2008 na trhu, model i20 sa dokázal počas celého roka umiestňovať na pozícii 4 až 5. Ku koncu roka sme prišli o pozíciu 4, hlavne vďaka policajnému, alebo teda tendru ministerstva vnútra, kde Peugeot dodával model 208. To znamená, reálne Hyundai i20, napriek tomu, že konkurencia v podobe Renaultu Clio, takisto Toyota Yaris, je tam Suzuki Swift, samozrejme Kia Rio z nášho vlastného koncernu, sú všetko modely, ktoré sú minimálne, maximálne rok, dva staré. Sú to väčšie nové materiály, ktoré tesne po facelifte. Napriek tomu sa nám darí tento model umiestňovať v prvej peťke. Toto všetko samozrejme sa zmení s príchodom úplne novej generácie i20, ktorú čakáme po koncu roka, ktoré mám viac povie aj náš produktový špecialista. Segment, ktorý je pre nás najdôležitejší, je segment vlastne nižšej strednej triedy, kde Hyundai s modelom i30 ponúka naozaj vynikajúcu úroveň výbavy, kvality, záruky. V kombinácii s benefitmi je to náš najdôležitejší model. Ako isto vidíte, trieda sa troška zmenila s príchodom na Rapidu a hlavne Rapidu Spaceback, kde Škodovka celkom rozumne reagovala a model posadila o vyše 2000 eur nižšie oproti našej i30-ke, pretože prvotné plány postaviť Rapid voči i30-ke neboli celkom úspešné. To znamená, Škoda využíva svoju pozíciu a naozaj v tejto triede sa umiestňuje na pozícii číslo 1. i30-ka je tesne za ňou. Predávame viac aut ako Volkswagen, predávame viac aut ako Kia, Opel, Renault, Ford. Sú to všetko značky, ktoré sú desiatky rokov zavedené v triede a dnes naozaj môžeme povedať, že využíva Hyundai tie svoje benefity v podobe kvalitného produktu, ktorá sa naozaj sa väčšine konkurencie smelo postaviť a i30-ka je naozaj naša najsilnejšia zbraň momentálne v tom boji s konkurenciou. Model i40, ktorý je na trhu od roku 2011. Zámerne vám tu ukazujeme dva segmenty celej tej triedy, ktoré sú aj prémiové značky. Sú tam aj vozidlá, ktoré samozrejme nie sú priama konkurencia pre i40-ku. Napriek tomu v prvej generácii dokážeme po troch rokoch na trhu sa dostáva tesne za koncern a naozaj s ponukou motorov, s ponukou prevodoviek, ktorá nie je úplne
porovnateľná s konkurenciou. Sami viete, neponúkame 4x4, neponúkame dvojspojkovú prevodovku. To sú všetko veci, ktoré Hyundai chystá, ktoré prídu pravdepodobne v ďalších generáciách. S tým, že napriek tomu zákazníci si i40-ku obľúbili a umiestňujeme sa za Volkswagenom Passat a Škodou Superb. A pred takými automobilmi ako je Opel Insignia, Peugeot 508, Mazda 6, nový model, veľmi dobré auto. Čiže naozaj tá konkurencia v tejto triede je veľmi silná, napriek tomu Hyundai je schopný predávať viac. SUV segment, tu je situácia podobná. Počas viac ako 6 mesiacov sme dokázali relatívne vyrovnane držať krok s Kiou. Uvedenie faceliftu nás troška sponorilo. Treba povedať, že momentálne od začiatku roka tá X35 naozaj sa rozbieha veľmi dobre, sme veľmi spokojní s tými číslami. Napriek tomu tie posledné 3-4 mesiace aj v spojení s novou centrálnou kampaňou neboli úplne úspešné s tým, že X35 hlavne v tom koncu roka strátila na tej dynamike, ktorú sme mali počas celého roka. Je to takisto auto, ktoré je na trhu teraz už 4. rok. Pripravuje sa úplne nový model, ktorý príde pravdepodobne na vyšších 2 rokoch. Tuto máme samozrejme ambície tento rok silno zaujímať tú pozíciu číslo 1, keďže tie čísla, ktoré vidíme za január aj za február priebežné, hovoria jasne v náš prospech oproti Kia Sportage. Čiže ostatná konkurencia samozrejme takisto nespí. Očakávame nástup aj Nissanu Qashqai, ktorý v novej generácii naozaj sa dostal na ešte lepší úroveň. Takisto sú tu autá, ktoré ponúkajú úplne iný typ zážitkov, ako napríklad Dacia Duster a tak ďalej. Čiže je to takisto segment, ktorý rastie a ľudia si tieto autá veľmi obľúbili. Santa Fe, uvedené v roku 2012. My tu máme troška neobjektívne porovnanie s Hondou CR-V, ktorá je niekde napomedzi segmentov. To znamená, ponúka aj motory 1.6 v kombinácii dvojkolka ceny okolo 21 000 eur. Sami dobre viete, že Hyundai Santa Fe je jeden z tých prvých modelov, ktorým Hyundai naozaj konkuruje prémiovým konkurentom. Nám sa stáva, že Hyundai Santa Fe kupujú zákazníci, ktorí predtým mali rôzne modely Audi, BMW, Mercedes, Volvo. A práve naopak, z časti už klientela, ktorá nás predtým mala vo klube pri tých starších modeloch, pre túto klientelu už nie sme vždy až tak cenovo priateľní. Je fakt, že Santa Fe je pomerne drahé vozidlo, napriek tomu sa nám darí predávať autá v cenách okolo 40-44 tisíc eur. A to je naozaj cenový segment, ktorý, keby sme sa bavili možno pred 5-10 rokmi, tak asi by ste si všetci klopkali po hlave, že o čom toto rozprávam. Dneska je to realita a Hyundai tejto stratégii, ktorú interne nazývame Modern Premium, bude pokračovať. Ďalším produktom bude nový Genesis, ktorý vám v krátkosti predstaví aj náš produktový špecialista. To je k tým štatistikám predaja. My sme vám minulých rokov veľmi neprezentovali, čo sa deje v tej obchodnej sieti. Je tu čas troška zhrnúť ten rok 2013. Iste ste to zaznamenali, Hyundai minulý rok ukončil spoluprácu s 5 obchodnými partnermi, ktorí naozaj neboli schopní plniť najnovšie štandardy a držať to tempo, ktoré Hyundai si stanovil. S tým, že na rok 2014 môžeme potvrdiť, že máme nového partnera, ktorý už otvoril autorizovaný servis a ku koncu roka chystá autorizovaný predaj, je to nový partner Nitre. To vieme potvrdiť a samozrejme Hyundai sa ďalej vyvíja, ten záujem zo strany nových obchodných partnerov z iných značiek tu je, jednáme s viacerými záujemcami o našu značku a ako isto vidíte, tie regióny nie sú všetky úplne plnohodnotne pokryté. Čiže toto je naša stratégia, ešte troška využiť miesta, kde naozaj Hyundai nemá zastúpenie, predajné aj servisné a zvýšiť naozaj tú kvalitu siete, ktorá dnes, dovolím si tvrdiť, je kľúčová. V tomto Hyundai má ešte rezervy, musíme popracovať na našej sieti a sme si toho vedomí, pokiaľ chceme postupovať ďalej, tá obchodná sieť naozaj potrebuje v istých segmentoch hlavne spokojnosti zákazníkov, servisné služby, takisto komunikáciu s zákazníkmi. Musíme sa naozaj v tomto smere posunúť ďalej. Tu je krátka ukážka, ako bude vyzerať nové zastúpenie v Nitre. Je to autorizovaný partner značky
do značky Toyota, ktorý 15 rokov predáva Toyotu a prešiel veľmi prísnym výberom s tým, že od konca roka začneme ponúkať plnohodnotné služby v štvrtom najsilnejšom meste na Slovensku, kde Hyundai naozaj strácal podiel, strácal pozície a veľmi nám aj táto klientela chýbala v posledných rokoch. To je z mojej strany všetko. Nechceli sme vás zahltiť úplne množstvom dát. Ak máte nejaké otázky, sme tu k dispozícii. Ja odovzdám slovo Vladovi Konickému. Ďakujem. Ďakujem.